Čaute, je 7:40 a už sedíme v autobuse všetci a ideme na náš trip do Viedne. A momentálne nás čaká prvá zastávka a to je Černová. My sme vystúpili z autobusu a už sme v Černovej. A to je všetko vlastne. Už tak. Zači pred. Už sme za Žilinou, nie? Povedal pred Žilinou. Za Žilinou, vážne? Za Žilinou sme. Takže už sme za Žilinou a zastavili sme na benzínke, dávame si takú pauzu a pokračujeme ďalej smer Budkou. Ja si to užívam, akože fakt dobre. Vzadu je sranda, cesta je úžasná. Ja si teším na múzeum najviac, fakt akože dúfam, že fakt bude stať za to. A tak. Sme už na Budkove, už ideme hore a dáme si teraz krížovú cestu. Hore sa ešte pomodlíme korunku a potom máme obed. Maj milosrdenstvo s nami s celým svetom. Momentálne sa nachádzame na skalke pri Trenčine. Máme takú menšiu zastávku. Zastavili sme sa na benzínke a odtiaľ už ideme rovno do Bratislavy sa ubytovať. Začalo nám pršať, ale zatiaľ to bol fajn deň, takže uvidíme, čo budeme robiť večer. 300-krát sa niečo pýtam. Už sme dorazili na hotel okolo 6:00. Teraz je 7 hodín. Ideme do aviónu a potom sa vrátime na hotel. Takže tak vidíme sa zajtra. Dobré ráno, takže už sme odišli z hotela, momentálne stojíme na benzínke, lebo raňajkujeme a už ideme rovno do Viedne. Práve stojíme na streche kostola svätého Karola. Za nami je nádherná Viedeň. Už sme vo Viedni a momentálne ideme do prírodovedného múzea. No poď, parkour. To je dobrý. Takže nachádzame sa v biologickom múzeu v časti chemickej. Tak už máme za sebou prírodovedné múzeum, Hofburg a sochu Mozarta a teraz ideme na námestie, dáme si rozchod na obed a pokračujeme ďalej. Funguje to? Ahojte. Takže sme všetci napávaní, práve sme doobedovali. Áno, je 3. Nevadí, máme skos. Rozdelili sme sa na skupinky. Jedna skupinka ide do kapucínskych hrobiek. A že tam je pochovaná aj Maria Terezia.
A my ideme sa pozrieť do Mozartovho domu. Aby bolo jasné, tu nám majú všetci tak fancy truhly, že to teraz by sa nedalo len tak. Hejže. Dobre. Už sme zase spolu a čaká nás posledná zastávka, ktorá sa volá 100 Wasserhaus. Dúfam, že to hovorím správne. A potom už ideme domov. Na Slovensku, toto je naša posledná zastávka, už ideme domov, týmto by som asi ukončila tento tripik do Viedne. Bolo to dosť zaujímavé, bolo to vtipné a podľa mňa sme si to všetci užili, takže dúfam, že sa to aj vám páčilo a vidíme sa pri ďalšom videjku. Môžeš. Let's go. Chinese people. Ako sa vám podaril tento výkon? Skvelo. Skvelo. Jana najlepšia voda. Aha, okej. 12-hodinovú cestu do Bratislavy som ešte nezažila. Čo mám tam povedať? Haló. Že ideme tu. Shut up. A čo keď zabereme celú tú rámku, čo tam je, či miesto? Neviem, čo mám točiť. Je tu asi jedna žena, čo sa dožila 80-ky. Blahoželám. Ten onen. Karlov dom, či most, či teda kostol. Nemám to zastrené. Úžasné. Jej, jak sa to vypína, vypnite to takto. Ukáž, jak si. Dobrý si. Do kamery. Tomáš, polepši sa. Still doing that shit,